Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Dnes na úvod taká trošku dušičková téma. Podľa najnovšieho celosvetového prieskumu verí na posmrtný život až 82% ľudí. No, tak ja predpokladám, že aj vy všetci máte svoju predstavu o živote, po živote. Tak môžeme o tom pohovoriť pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko, Samotrnka a Tomáš Hudák. Tak posmrtný život, ono je to tak, že všetkým, ktorí uverili antivaxerom, už vlastne ani nič iné nezostáva. Ale nemyslím si, že to je také vysoké percento, čo verí v posmrtný život. Určite všetci nezaočkovaní musia veriť v posmrtný život. Dobre. Ale sme im si im dal. Dobre. Môj ujo, ten vždy mi vedel dávať dobré rady o živote aj smrti a povedal mi: Olina, ver v posmrtný život, modli sa. Lebo ak neexistuje, nič sa nedieje. Ale ak existuje, tak na druhom svete budeš mať body. To sa ti môže potom zísť. A moja mama povedala, že ale čo je to také rozpráva, však to je vypočítavosť. A ujo povedal: sestra, no a ty si zabudla, veď aj vypočítavosť stvoril Pán Boh. Inak ja mám body aj dnes na sebe, no nič neviem. Jak everybody? Everybody. Mňa to zaujalo to vysoké číslo, že 82%. No, vysoké. Podľa mňa tých 18 je mŕtvych zvyšných. Ale... Ja si myslím, že ja viem, prečo hlavne muži veria na posmrtný život. Lebo môj detko, starý otec, si tak vždycky vzdychol, keď tak sedel a bol taký už a hovorí, že ja by som si tak želal, aby tá moja žena sa na mňa z toho neba tak pekne, no, pekne dívala a videla, čo robím. A nie, ona je tu dole a otravuje mi život. Takže... Niekedy stačí vymeniť jednu spoluhlásku. Ja si spomínam ešte, keď hygiena nebola taká rozšírená na Slovensku a mnohí neverili sprche. A keď som ako mladý nastúpil do električky, tak som si uvedomil, že veľa ľudí verí v posmrtný život.